Daj mi sem do toho. Luky, poď, ty budeš prvý, ale musíš zobrať so sebou aj manželku. Áno, ona je veľmi podstatná k tomu. Luky! Poďte, nechajte sa prekvapiť. Šlak nikoho netrafí. Takže Lukáš, cieľom tohto je obísť okolo tých kuželiek, otočiť sa, v bráne sa otočiť a rovnou cestou sem. Ale ono to má jeden háčik. Naviažeš mu oči a budeš ho navigovať. Naviaž mu oči a čisto len doprava, doľava. Ale samozrejme, nesmieš vysypať tie loptičky, pretože keď ti niektorá tá loptička vypadne von, tak ju musíš ešte zobrať. Aj naspäť dať do toho fúrika. Okuliare ja ti podržím. Vidíš, či nevidíš? Nevidíš? Počkaj, poď sem. Takto. Ešte sa nám trošku potoč. Celá. Poď. Tak. Teraz sa ohni. Tuto máš ten fúrik. Tu. Tu je. Tak. A ty naviguješ. Nie, musíš ho tlačiť pred sebou. Poďme. Keď schodíte kušelku, tak musíte ju zasa postaviť. No, okolo červenej sa obtočiť a naspäť. Nie. Ale nech ide. No je to výborné. Ešte a tak. Nie je to až také jednoduché. Kto si to chce vyskúšať znova? Miňo. Lebo kto si chce ďalší vyskúšať? Poďte. Poď. Máš niekoho, kto ťa bude navigovať? Výborne. Chceš ma navigovať, Dada? Tak poď. No? No? Poďme rýchlejšie, poďme. Ale dávaj pozor, niekde vysypeš ty loptičky. Mirko, poď sem. Míňo. Tempo. Nebol som s tým ešte. Poďme rýchlejšie. Čo? No má to čas teraz, vieš. Okolo červenej do brány. Áno, ale musím ma navigovať. Budeš, Pirino? Samozrejme. Mám navigátorku.
Mirko, nakraj, Miňo, uteká odtiaľ. Mirko. Není to tak jednoduché. Stanku, a nemali ste merať čas? Nie, to je len tak. Ja len tak. Výborne. No poď, Mirino, poď. Tina, kedy chcete ísť? Ja už aj teraz. Jardo, myslím si, že to nie je až tak jednoduché. Neviem, koľko toho ešte bude, To je vieš? jednoduché, čo? Ešte mi raz spravím a pôjdem, hej. Už mám toho dosť už. No, však. Jednu si zhodím. Myslíš, že bola prázdna? Poďme si zhádzať, Maria. To je plná. Druhej strane zavykoval, nie? A to, že malý. Mirino, ale zrýchli. Teda... Ideme už pobaliť si veci, aby sme boli na zostaní. Dobre, idem ja. Všetky. No jasné. Všetky. Bez stály. Marek, bez stály. Najväčší rekord Marek. Väčší sa stály. Väčší, čo je? To nevadí. Dajte mi